tváre. Oj, to som nechcel. Ale prívare. Motor, ne? Zylindre. 1, 2, 3, 5, 6. Tácka. To je motor jak na vlaku. Ojojoj. Ubytovanie. Ojojoj. Varna. Kučína. Kuchyňa. Šporheld. Had. Au. Rôzne vody. Pitná voda, Trinkwasser. Morská voda. Gefilter, prefiltrovaná. Umývanie. To je asi chladnička. Ne, tu je chladnička. Vajca. Šlosfola. Šofofola. To je nejaký tlakáč. Kute. Tu sú kute. Alebo lože. Šesť ľudí. Tu
je 6 ľudí komfortné spanie, ale teoreticky je viac. A toto je čo? Haupt. Čo je to Haupt? Vzduch? Hauptlenzpump. Hore sa dá ísť. Tu je nejaký hĺbkomer. Výpočty. Tuto pravdepodobne sa dalo, neviem čo. Pong. Tu je pracovný pong. Schody. A je hore schody. Ale zavřité. Tuto malý oddych. No, však je to to. Aha, periskop. Ďalšie posteľ. Skoro mi kľúče vypadli. Vypadala. Kam by mi spadli? Oj. Problém by bol. To je vyťukávací morzeovka. Písací stroj, to je rádiomiestnosť. Tuto oddychuje. Písadlá. Nejaký roomlice. A tabak na ukludnenie. Listening room. Si môže oddychnúť. Ďalší dvaja. To je pre nejakých trpazlíkov. Asi žokejov. Tu ďalší dvaja. Schodíky. Je torpédo. A tu majú posedy. A to jak tam akože naložili? Sa to posunulo, Ty vole. To neuveriteľné. A to ich muselo dosť veľa tlačiť, ne? Alebo sa to samo posunulo? Alebo nejaký kovač. Tuto táto raketa išla teda torpedo a nabili si. Vybuchne. A tu sú ládovacie komory. N tu je aj naladované jedno, pozri. N, Xenia. Tu je jedno torpedo naladované už. Takže vlastne oni už mali všetky 4. No, už mohli mať 4 tam a ďalšie pripravené.
som nechcela spať pod bombou. Počkaj, idem do tejto torpédovej miestnosti. A toto bola nejaká menšia posádka, ne? To je taká menšia ponorka. Však v tom filme tam sa ich... No toto by malo byť pre 50 ľudí. Udrel som si lebeňu. 50 ľudí? To si prečítala? Tak nám tu keď sa posadili všetci ako kukučky, tak... Ale oni sa určite striedali v tom spáni a narátala si koľko postelí? 16? 7, tu je raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8 posteli. Tam je 8, takže 24 posteli. Ešte To boli na striedačku. Dobre, konec. Hotovo. Mám však ľudia aj posediačky spať.